Hekery, hrozby, incidenty. Technológie, ľudia a príbehy zo sveta digitálnej bezpečnosti. Lokálhost sú rozhovory s Martinom Lonertom zo spoločnosti Sojtron, moderátorkou Mariano Sádeckou a našimi hostiami. Lokálhost. Želáme dobrý deň našim poslucháčom a divákom podcastu Lokálhosť. Dnes v štúdiu privítame ďalšieho hostia, ktorý založil firmu Citadelo. A binary confidence a taktiež hektrofy. Vítame v štúdiu spolu s Martinom. Tomáša Zaďka, vítaj. Ďakujem pekne za pozvanie. Ahoj. Čau. Um, my tu dávame postupne dokopy okrem iného aj také čriepky historických uh, pamäti hekerov na Slovensku, v Čechách a tuto po okolí. A, takže postupne by sme chceli prejsť aj tvoju cestu k hekovaniu. Prečo práve, prečo práve počítače, prečo nie si napríklad záhradníkom, ako, ako sa pýtam niekedy našich hostí, uh, čo ťa práve zavialo k tvojmu prvému počítaču a k celej tvojej ceste ďalej k uh, práve k etickému hekovaniu. Ja som aj vaštivým záhradníkov, ale o tom sa môžeme porozprávať inokedy asi. Ale a, ja mám pocit, že ja ani neviem, že, že kde tá, že to pôvodné prečo, ale mám pocit, že mňa to bavilo úplne odjakživa. pretože ja, ja keď som si tak ako spomínal ešte na nejaké Úplne prá počiatky, ja si napríklad pamätam ešte taký, že úplne, že nesúvisiaci vôbec s počítačmi, taký prípad, že ja som chcel, mama niekde mala odložené také tie sviečky, čo sa dávajú na torty, také, že to sfúkneš potom a tak, že mami, mami, že čo je to, ja som mala asi, ja neviem, že 5 rokov alebo koľko, no, že, že vieš čo, že prezleď sa do pyžama a ja ti to ukážem. A ja som, že nie, nie, ja ešte nechcem ísť že musíš. A čo ja som urobil, že ja som si dal pížamo na všetky tie veci, čo som mal. A prišiel, že pozri som v pížame, ona mi to ukázala. A ja som tom, že ha, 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 ja som si dal pížamo na tie veci. Ona bola strašne toho sklamaná, ako som ju oklamal. A ja, že že to, to bol vtip, že vôbec to akože nepochopila, ja som sa tešil ako som ako si vôbec som netušil, že, že hek, nič aj takéto výrazy a potom keď som mal vtedy boli všelijaké také búrzy s, s takým čínskym dovozom a bol taký taká plastová hra, že Tetris a teraz ja som to ako hral a potom som sa začal s tým hrať takým spôsobom, že to bolo zapnuté a ja som na nejaké maličké kúsky, nejakú milisekundu vybral baterku a dal som ju naspäť a tým som vlastne kličoval tú elektroniku vo vnútri a tam proste preskočili nejaké byty v tej pamäti a ono zrazu ten Tetris, ako bol naprogramovaný, sa začal spraviť nejako inak. Hej? A vždy to bolo iné, lebo vždy ten glitch spravil niečo iné, ale mne to strašne bavilo. Ono to fungovalo, dajme tomu, 5 dní v nejakom strašne zvláštnom režime, že to zrazu akoby, že prechádzalo cez steny, že nedopadlo to na tú vrchnú kocku, ale išlo to trochu nižšie a potom sa to resetlo o 5 minút, lebo už to bolo také celé zagličované. Oh, no, takže Glíčová cesta patrí samozrejme k kultúre. No a môj Ro prvý rozoberal si veci? Rozoberal som veci, keď som nejaké, nejaké autíčko na diálkové ovládanie sa mi ako podarilo dostať, keď, keď to ešte vôbec nebolo ako nejaké veľmi prítomné v spoločnosti a to samozrejme, že čo, ako to funguje, som to rozoberal, pozeral sa, že čo v tom je a som... Veľa, veľa vecí som rozoberal a som bol fascinovaný tým, čo je, čo je vo vnútri. To je taká hranica, že kedy tie kedy deti, tie nástroje iba ničia a kedy vlastne, vlastne prenikajú k prvému hackingu svojmu. Hej. Mm, takže potom si mal prvý počítač niekedy. Prvý počítač, kedy to môj bylo? prvý počítač bol, ja som mal asi 7 alebo 8 rokov a bol to Didactic M. Mal som to šťastie, že som k nemu mal aj 5 palcovú mechaniku, lebo to bol ešte počítač, ktorý ako bez tej mechaniky sa tam pracovala s páskou, čo bolo strašne, strašne pomalé, tak ja som mal to šťastie, že teda disketa. No a bolo k tomu pár diskiet, okrem jednej boli všetky prázdne, boli tam tri hry a to bolo všetko. Hej, tak ako ja som... Začal, uh, začal, som chodiť na krúžok, kde uh, sa po väčšine hrali hry, ale učili nás tam aj niečo s programovaním. Akurát, že tam mali počítač Didactic Compact, ktoré mali uh, 3,5 palcovú uh, mechaniku, takže ja som vlastne nevedel si tie diskety odtiaľ skopírovať domov, lebo ja som mal doma 5 tak som strašne veľa času trávil tým, že som programoval. Potom niekde som videl, že Windows, ma to veľmi fascinovalo, že to nemusí byť iba také textové to ovládanie toho počítača, tak som si doma začal programovať Windows vlastný a, a takéto veci. No a potom, ja som vždy vlastne, my sme tento počítač dostali do daru od niekoho proste. Mama to dostala od nejakého kamaráta, že no, že my sme si kúpili nový počítač, tak toto je že pre vaše deti, nech sa s tým nejako pohrajú. A takto opakovane sa počas môjho počas toho, ako som rástol, sme dostali vži, vždy nejaký taký starší počítač a vždy ten starší počítač mal nejaké, nejaké také obmedzenie, ktoré ale mňa nutilo k tomu, aby som práve musel sa v tom rýpať oveľa viac. No a potom som dostal písičko, ktoré, ktoré malo takú nejakú podivnú grafiku, že väčšina hier, ktoré a ktoré sa na tom spustili, tak sa vlastne zobrazovali iba v nejakej prvej štvrtine obrazovky. Že a tam sa to celé, proste sa to prekreslovalo cez seba. A väči, ako väčšina tých driverov, ktoré, ktoré tam boli, ako ten driver bolo, ja neviem, že nejaký, a nejaký driver v, v Turbo Pascala, hej, že nie driver, že v nejakom dnešnom ponímaní, tak on... Tým, že sa to celé tam prekreslovalo na seba, tak ja som ani nemal, nemohol doma hrať tie hry, ktoré som si priniesol niekde na disketách a zase som si tam musel programovať nejaké svoje veci, takže takto znúdzecnosť, ale vďaka tomu som vo veľmi rannom veku trávil ako hodiny a hodiny, desiatky a stovky hodín programovaním a nesmierne ma to bavilo. A strašne ma na tom fascinovalo to, že vlastne to je... Robi, že to robí to, čo, čo mu poviem, neodvráva. Keď to urobí chybu, tak tú chybu som urobil ja. A celý taký ten multiplikačný efekt toho, že ja niečo, čo urobím, tak ono to už robí, už viem na to nabalovať ďalej. To, to ma fascinovalo a fascinuje na to dodnes. A toto vychádzalo ako z teba znútra? Nie, áno, áno. Že niekto ti áno. hovoril, že toto je dobrý smer, nie, pozri vôbec. sa na informatiku, alebo... Nie, nie. to Vtedy to v, v, ešte, ja som to ani nevnímala ako nejakú takú tému, že by sa o tom nejako veľa hovorilo, že toto je nejaká budúcnosť. Alebo tak neskôr už áno, ale na začiatku, na začiatku až tak nie. Um, iba ťa to pritiahlo. Veľmi ma to pritiahlo. <tosti> Aj, a potom ako neskôr, keď už niekde, že boli nejaké prvé internetové kaviarne, tak bol som na v Panskej Štiavnici otvárali v nejakom, ja neviem, roku 96 alebo tak, internetovú kavieren, tak tam som bol na otvorení a úplne som bol fascinovaný, že čo sa s tým dá robiť a vtedy bol ten internet taký ako dosť prázdny. A kto vtedy sedel v tej internetovej kaviarni? <laughs> uh, Aký typ ľudí? Bolo to vtedy zároveň aj tá, v tej Banskej štiavnici to bolo zároveň aj také školiace centrum, čiže tam boli normálne ľudia, ktorí si to zaplatili ako nejaký kurz, že toto sú tie moderné technológie, počítač, internet, takto sa to používa. Hej, takže normálne tam boli takíto ľudia, alebo tam potom boli všelijakí taký Exoti, ktorí teda chceli objavovať ten svet internetu, na ktorom vtedy až tak veľa nebolo. Teda na tom webe toho až tak veľa nebolo. Mm -hmm. A čo si, čo si pamätáš z týchto začiatkov internetových? Čo, a, ako si to používal? Alebo ako na si tom, sa pripájal? A ja. prvé komunikácie s prvými ďalšími používateľmi? Uh, ja si myslím inak, že najviac... Uh, asi človek, ktorý mi dal taký akože pre mňa potrebný vhľad do toho internetu, bol, bol Juraj Bednár, ktorého už ste tu mali, pretože ten práve mi ukázal taký, taký ten pohľad, aký som ja potreboval. Že to nie len, že ten web, ale že tuto existujú nejaké Linux som prvýkrát videl u neho a teraz ako môj prvý Linuxový vyšiel bol u neho na počítači a nejaké IRCčko a ako to vie celé fungovať. Nejaké prvé web stránky sme vtedy robili v nejakej, v nejakej skupinke, kde sme sa to učili. A veľmi zásadná vec pre mňa vtedy bola to, že cez BBS, kde neskôr Usenet um, News sa šírili také všelijaké časopisy, čo boli že čisto že textové súbory a rôzna dokumentácia, buď legálne alebo nelegálne získaná ku všetkému možnému. A jedno leto, ja som si napálil, to bol asi rok a som si napálil na CD 50 MB textových súborov rozdelených do kategórií vírusy, hacking, cracking, kadečo, na elektronika na rôzne témy. A to som potom chrúmal niekoľko rokov, pretože táto bola zrazu obrovská studnica vedomostí, ktorú ja som potom offline mohol konzumovať. A to bol taký ako offline archív, to najlepšieho, čo pre mňa na internete mohlo byť. A hoci ja som teda vtedy doma internet nemal, tak ja som mal taký ten iluzórny pocit, že wow, že som... Akoby na internete, lebo toto je ten obsah, ktorý prišiel z internetu. To je krásne inak. A čítam Zínu si to, to... Ja uklvám, keď vám to hovorím, to sú pre mňa také krásne. Hej, hej. A potom si to čítal, čítal si to normálne nejako na, na kompe, na obrazovke, áno, v lete, áno. cez prázdniny. Hej. Áno, hej. Potom, Nebytlačil si si to. <laughs> Nemal som tlačiaren vtedy, takže otec mal v práci, ale to bola presne taká tá jednoihlová tlačiaren, ten zvuk Nemalo. ma budí doteraz ešte, keď aj, aj. si na neho spomeniem. Hej, veľa, veľa ľudí to, to malo, takže dobre, že si to netlačil, boli by to hodiny bukou. Áno, áno. A, no a potom si si vyberal vysokú školu a tam si to sa celú strednu To sme celú strednú preskočili, ale dobre. Á, okay, <laughs> <laughs> Celú strednú ešte, takže ty mm. si bol tuto v Bratislave a si si mal nejaké také podhubie ďalších uh, kamarátov, hekerov. Ja som, ja som vyrastal v Topolčanoch. A, a tam, tam som a, dosť mal taký problém s tým, že som nemal veľmi s kým sa o tom rozprávať, lebo nepoznal som iných ľudí, ktorí programovali. A, máma potom urobila zásadné rodinné rozhodnutie, že ideme teda domov zaviesť internet, tak ako v, vďaka dialupu rodinné účty za telefón stúpli desaťnásobne. <laughs> Ale ako veľmi, veľmi to rodičov bolelo, ale oni vtedy boli v takej fáze, že nejako vytušili, že asi je to dobrá investícia. Tak teda za, za to im ďakujem. to si má veľmi progresívnych rodičov už v tej dobe. M hej, myslím si, že hej. A to, ja neviem, keď som mal nejakých 15, tak vlastne vtedy som sa cez, vďaka internetu dostal do kontaktu aj cez hysteriu a aj nejaké ako zahraničné portály. Jednak som spoznal veľa ľudí, s ktorými s mnohými sme v kontakte dodnes. A zároveň som mal potom taký online prístup k tým, ku všetkým tým strom, ktoré, ktoré internet ponúkal. Takže hysteria kyberia. Áno. Hej, hej. A v súvislosti teda so strednou školou, čo, čo si pamätáš? Už, už vtedy nejako keď zoberiem teda to IT, tak ťa lákala tá bezpečnosť? Alebo bolo to širšie hardware? Čo, ja aké som... máš spomenky na strednú? Mm. Ja som... Ja som vlastne nie, nejako to úplne nevnímal, že, že ako tému bezpečnosť. Hej? Lebo to mm -hmm. sa ako že dneska až tak uh, nejako, vyprofilovalo ako nejaká, ako nejaká oblasť. Hej? Ako, samozrejme som si veľa o tom uh, čítal, celá ako nejaká história uh, celého toho hm, hackerského a, a freakerského hnutia, ako, čo sa dialo v Amerike, potom niečo ako lokálne, čo sa dialo aj na Slovensku a čítal som knihu Polovačka na Kevina mm -hmm. a, a tam to, to bola fascinujúca, otravná kniha zároveň, fascinujúca, pretože tam bol popísaný technicky celý ten príbeh, ako to ten Kevin Mitnick robil a ako ho ten o, Cutomu Šimomura sa snažil nejako odhaliť a bolo to poprepletané takou ako klasickou beletriou. Úplne som akože bol z toho celý taký nervózny, že nuda, no tak to som potom listoval, že ako išli na dovolenku a niečo s frérkou, Nie, nie, to som ako išiel, že a túto sú zase tie technické veci, tak to ma strašne fascinovalo, fascinovalo a mňa to mňa to skrátka bavilo, že ako, ako to funguje, ako viem ten systém dostať do nejakých, Uh, iných situácií doma, keď som neviem, hral, hrával som takú hru, že Superplex a tam sa dalo hrať iba, to malo 111 levelov a dali sa hrať iba tie levely, ktoré už človek prešiel, aj aby to človeka motivovalo, že musíš si tým prejsť. No a ja som, tam ako bol nejaký súbor, v ktorom to bolo zapísané a <coughs> normálne v HEX editore som si to tam poprepisoval a že wow, super, tak potom bola nejaká iná hra, nejaký, že x XCOM alebo v našich končinách UFO a tam boli nejakí vojaci, ktorí sa počas misií zlepšovali a to tiež bolo v nejakom save file, tam tá štruktúra už bola taká trochu komplikovanejšia, tak ja som metodou, že papier, pero, kalkulačka, hexa, editor, pokus, Som si tam začal robiť, reverzovať tú datovú štruktúru toho a som tam ako na papieri mal potom, že dobre, tak tuto sa začína string s menom vojaka a potom takúto štruktúru má celá tá, tie informácie o tom vojakovi a som vedel, že... Tuto je informácia o tom, ako má silu, tuto je informácia o tom, ako mierí. A celé som si potom vedel tam editovať, že ako, aký budú tí vojačikovia lepší. lepší. A celé to, toto bolo offline. A vlastne až potom, keď, sme, keď som spoznal tú histériu, som začal spoznavať ten onlineový svet. No a tam sme si potom robili na nejakých sessions, tam boli nejaké prvé ctf kde niekto pripravil nejaký, nejakú im malú infraštruktúru, kde sme sa mohli, že akože, kto sa prvý prehekuje cez nejaké levely a to bolo, to bolo fascinujúce. A potom prišla vysoká škola. Ako si si ju vyberal a čo ťa vlastne zavialo tam, kde si? Mm, Dával som si na niekoľko vysokých škôl e, eh, prihlášku. Tu zahradnícku, áno. No, áno, áno, to bola prvá, tam ma nezobrali. No a potom uh, som zvažoval, že či pôjdem na Matvíz alebo Fejku. Chcel som ísť do Bratislavy, lebo tak som mal pocit, že hlavné mesto, že tam bude ako najviac sa motať ľudí a čisto ako z tej veľkosti toho mesta budú vyplývať nejaké možnosti. Neviem, prečo ma vtedy nenapadlo Brno alebo Praha, vôbec mm -hmm. som to nezvažoval. Ale teda skončil som v tej Bratislave. Chcel som pôvodne urobiť to, že... Uh, začnem aj na matfize ale aj na matfíze, aj na fejke, ale nakoniec som zmeškal zápis na matfíz, tak som teda išiel na fejku. Prírodzená selekcia. A, a prírodzenou selekciou to dopadlo tak, že som, že som išiel na fejku a potom som vlastne dokončil tú fejku. Povedz si, to sa nedialo nič. Nic uh, nie. <laughs> Nič hej? Nič dialo sa, dialo sa, tam samozrejme uh, veľa veci. Uh, ja som tým že, tým, že vlastne také tie ITčkárske veci, už som mal tam akoby dosť veľký náskok oproti väčšine spolužiakov. No, to ma tak ako, skoro, že, takže veľmi skoro. To, to, ma dosť tak prekvapilo, že ja som tam čakal, že tam budú všetci ako ja. A ako boli tam takí ako ja, ako v zmysle, že už, už to robili dávno, ale veľmi ma prekvapilo, že väčšina tých ľudí prvýkrát programovala tam, na tej vysokej škole. Mm -hmm. A som bol úplne, že wow, že? A tak to som si tak uvedomil, ako že... ste mohli, čo ste robili do teraz. Hej, presne, že. <laughs> Alebo ja neviem, potom, že siete, ako miestami som bol taký, akože strašne až naštvaný som vypisoval zťažnosti tam potom, lebo mali sme tam napríklad jedného e, učiteľa, ktorý nás učil siete a on nám tam rozprával veci, ktoré neboli pravda normálne, akože fakticky nesprávne veci. Mne mňa išlo ma, Nie, že, že fakticky nesprávna. Hej? Že veci, ktoré, že on si to zle naštudoval, zle si to zapamätal a on nám to hovoril. On nám hovoril naozaj, že, že klamstvo, nepravdivé veci. Hej? A mňa išlo roztrhnúť to. Hej? A ja som vlastne rovno od, od prvého ročníka po škole som, som začal pracovať a čo teda nemali to učiteľia vôbec radí vtedy. Myslím, že Nepodporovali takúto nepodporovali iniciatívu. To, ale ja už... si myslím, že to bolo veľmi veľmi dobré rozhodnutie, veľmi dôležité a nastávali potom také bizarné situácie, že, že ja už som potom keď som mal nejakých 20 a, a robil som vtedy asi prvý pentest internetového bankovníctva a popri tom som si to sa robilo samozrejme on-site v tej banke a ja som si odtiaľ musel odskočiť do školy na nejaké cvičenie a potom som sa vrátil do tej banky a ďalej som to pentestoval. Takže to boli také ako celkom zá zábavné situácie. Úskalé školského systému, aj, jednak overovanie informácií samozrejme, aj tá nejaká taká seberealizácia v praxi, nielen v tej škole. Prepač Tomáš, naši poslucháči sú teda väčšinou ITčkári a aj uh -huh. bezpečáci, ale možno máme tam predsa niekoľko uh, lajkov, nazvime. Uh, vysvetlíme im, že čo je pentestovanie. Uh -huh. A ty to vieš určite vysvetliť jednoducho a pochopiteľne. Uh, minulo som čítal na Twitter jednu, jednu takú peknú definíciu, kde uh, niekto hovoril, že ako, ako to vysvetloval svojmu synovi, že že čo to je vlastne to pentestovanie. Mm -hmm. že, že vieš, že to je také, že keď ty sa ma napríklad dopýtaš, že či si môžeš dať čokoládu a ja ti poviem, že nie, ale ty potom to vyskúšaš inými slovami a spýtaš sa mami. <laughs> Hej, ale akoby tak úplne všeobecne, že to, čo uh, my ako pentesteri robíme, je, že my sa snažíme... Uh, Typicky pri nejakom takom black box prístupe, to znamená, že my máme nejaký systém, o ktorom nemáme priveľa informácií, že čo je vo vnútri. Nevieme, na akom je to prečné systéme, v akom je to programáciom jazyku, aké sa tam používajú databázy alebo nejaké iné vnútorné komponenty. Nevieme na začiatku o tom nič. Prídeme k tomu, prihlásime sa, zistíme, že je to aplikácia, ktorá robí, neviem, je to dajme tomu elektronický obchod. No ono to má nejaký, nejaký taký, nejaké také miesta, kde človek s tým interaguje. Napríklad si vyfiltrujem, aké sú produkty, pridám si ich do košíka, idem nejakým objednávkovým procesom a podobne. A to, čo my ako Pentestry robíme, je, že sa snažíme ten systém dostať do nejakých takých veľmi podivných situácií, ako je napríklad, že som muž alebo žena a jemu poviem, že tisíc áčiek mu tam pošlem. Hej? A pozriem sa, že čo sa stane. Hej? A pokiaľ mi normálne povie, že no, no, toto nie je správna odpoveď, ja chcem odpoveď z takéhoto rozsahu, tak je to indikácia toho, že asi na tom táto časť toho systému nie je až tak slé, ale pokiaľ mi to dá nejaký taký akože systémovo vyzerajúci error, nejakú chybovú hlášku, ktorá mi typicky povie, aj niečo o tom, kde tá chyba vznikla, či je to na úrovni programovacieho jazyku, databázy, súborového systému a tak ďalej, tak ja na základe takýchto chybových stavov získavam nejaký hlbší vzhľad do toho, čo sa v tom systéme deje. Vytváram si nejakú mentálnu mapu o tom, čo sa tam vo vnútri deje a ja potom viem tie chybové vstupy modifikovať cieľanie takým spôsobom, aby som ten systém prinútil vykonávať také operácie, ktoré chcem ja, aby ten systém robil, nie operácie, ktoré chcel ten pôvodný programátor, aby ten systém robil. Čiže keď spomínaš ten elektronický obchod alebo nejaký e-shop, hej, tak taký e-shop si angažuje vás ako citadelo na to, aby ste teda urobili penetračné testovanie. Áno. A s nejakým cieľom? Väčšinou tí klienti hovoria, že teda nájdete akýkoľvek spôsob, ako to porušiť, alebo je to nejako špecifickejšie, alebo že čo je také typické angažma? Uh, veľmi záleží, či je to taký, že typický penetračný test, alebo, alebo či je to red teaming, čomu ja občas tak hovorím, že to je taký pentesting na steroidoch. Pokiaľ je to typický penetračný test, tak je väčšinou tým cieľom nejaký konkrétny systém. Čiže buď to môže byť napríklad elektronický obchod, alebo to môže byť uh, internetové bankovníctvo, ale môže to byť napríklad uh, biometrický systém, alebo to môže byť uh, nejaký priemyselný riadiaci systém. Hej? Čiže napríklad nejaký or, testovali sme napríklad uh, kontroler, čo je normálne akože hardverové zariadenie, ktoré niekde na mori riadí uh, ťažbu ropy. A my vlastne vtedy máme, že toto je, toto je nejaký systém a my sa snažíme všetkými možnými spôsobmi vyhykovať ten daný systém. Tým uh, ultimátnym cieľom je uh, tú bezpečnosť zlepšiť. Čiže prečo to robíme my? Je, že my sa snažíme odhaliť ideálne všetky možné diery v tom systéme, aby sme následne povedali tým uh, správnym ľuďom, čiže tí uh, nejakí ITčári, programátori a podobne, že toto sa nám podarilo. Z týchto dôvodov je to možné. A takto to treba opraviť, aby sa to už uh, nedalo, uh, to, aby sa to už nedalo vyhekovať. Oni to potom opravia a my potom robíme retest, overovací test, uh, kde sa snažíme zistiť, či stále sa to nejakým spôsobom heknúť dá. A toto je zároveň veľmi dôležitý moment, pretože väčšinou uh, to naozaj opravené je. Niekedy sa ale stáva, že tí ľudia to nesprávne pochopili, tú, tú, tú náturu tej chyby, tej zraniteľnosti a oni si mysleli, že to opravili, ale v skutočnosti to neopravili a my to vieme nejakým spôsobom obísť. Mm -hmm. A stalo sa nám niekoľkokrát dokonca aj to, že oni to síce opravili, ale tou opravou e, tam vniesli novú zraniteľnosť a nám sa to podarilo vyhekovať spôsobom, ktorý predtým nefungoval. Pokiaľ je to red teaming, tak typicky uh, je to o tom, že nie je cieľom nejaký konkrétny systém, ale je to nejaká misia. Čiže napríklad uh, chceme komplexne otestovať. M niekedy to zadanie môže byť veľmi široké. Uh, skúste nás proste nejako vyhekovať, máte na to tieto tri týždne. Uh -huh. A v zásade je potom na nás, aby sme kombinovali nejaké uh, také tie tradičné it metódy penetračného testovania, sociálne inžinierstvo a aj možnosť s nejakými fyzickými metódami, nejaký lockpicking a podobne. A keď sa teda vrátim v čase naspäť na vysokú školu a spomenul si že, si, že si pentestoval vtedy internetové bankovníctvo, tak to znamená, že to už bola doba, keď si sa nejakým spôsobom špecializoval na toto? Pre, prečo z tých všetkých oblastí, ktoré si v IT mm -hmm. môžem vybrať, hej, infraštruktúru, adminovanie, jasné. programovanie, alebo teda vývoj, niečo? A z... ja, mm -hmm, jasné, to je zaujímavé. Ja keď sa nad tým zamyslím, ja keď som bol malý, ja som si myslel, že budem programátor. Dokonca som našiel taký sloh, kde som písal, že čím budem, keď budem veľký, že budem programátor, potom kúpim Microsoft a... a tak. <laughs> takéto megalomanské predstavy som tam mal potom, keď som bol na tej strednej, tak som si zase myslel, že, že to asi skôr nejaký ako, Linux taký Unix, a sysadmin, sieťový admin, lebo to, to, bola vtedy moja fascinácia. A potom, keď som na tej vysokej, popri tej vysokej pracoval, tak som naozaj ako pracoval ako sysadmin, lomenou trochu sieťový admin, ale hlavne ten sysadmin. Ale kedykoľvek bol nejaký problém, že nejaký prienik u zákazníka, tak ja som ako prvý, som ako taký šprt v prvej lavici, že ja, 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 ja to chcem zriešiť a vždy som ten incident response robil ja, uh -huh. lebo ma to bavilo. Uh -huh. Chcel som vidieť, že ako sa tam ten hacker dostal, uh, aké nejaké svoje nádobičko si tam priniesol, aké nástroje, čo tam robil a ako to potom zaplatať. No a toto, vždy som bol ja ten, ktorý toto robiť chcel. Potom tí zákazníci, ktorí jej boli vyhekovaní, sa začali pýtať, že počujete, že vedeli by ste nám to aj tak otestovať, že, že hej, tak, ako, tak sme to začali nejako, nejako robiť, ja som to vtedy ešte ani nejako nerozoznával, že, že penetračné testovanie, že, že to bude nejaká veľká vec, alebo nejaké, že dneska v tej odbornej bránži všetci vedia, že čo to je a vtedy to vôbec také jasné nebolo, a tak o, aj oni vlastne sa na to pýtali, že vedeli by ste to nejako akože otestovať, či sa to dá hacknúť, že tak popisne to nejako dávali a niekoľkokrát to bolo pre takých menších zákazníkov a potom ten veľmi zásadný mielning bolo práve to internetové bankovníctvo, to už ako to, a ja som mal predtým veľmi veľký rešpekt. My sme tu už spomínali uh, samozrejme Red Team a Blue Team a ako si si vybral práve ty svoju, svoju, stranu, ako to bolo? Uh, ja v skutočnosti mám pocit, že som možno na oboch stranách, pretože uh, ešte teda pôvodne, keď som robil ten incident response, tak to je akoby skôr tá, tá blue časť. A zároveň ma fascinovalo to, to red kvôli tomu, že je to, tak, akože je to také korenisté. Že je to také, že, že ako, ako nejaká bondovka, ale v realite, aj keď sme sa kolegov pýtali, že čo ich na tom baví, čo ich na tom nebaví, tak uh, viacerí opakovali to, že, že, no, že, že hekujem legálne a nie len, že ľudí nenaštvem, ale ešte ich aj poteším, poďakujú, zaplatia. <laughs> Hej, že je, je, to, ako, je, je to také sexy. Mm -hmm. uh, ale ja páči, teda ale, teda uh, vždy ma zaujímalo, že keď človek má schopnosti vyhekovať teda nejakú firmu ideálne, ideálne a legálne, tak nie je strašne lákavé práve robiť to to ilegálne, kde v dnešnej dobe ako ten, ten payout z toho môže byť obrovský? Nie filo... sú to tí istí ľudia? No, čisto filozofická otázka. Tým <laughs> uh... Tak to, v mnohých e, situáciách možno sú, hej, alebo akože vieme si dohľadať nejaké, že keď zatkli nejakých ľudí, ktorí boli akoby double life, mm -hmm. e, žili. E, pre mňa to nie je vôbec akože nejaká náročná, mentálna, hej, že ja, ja sa nemusím... Odhľadať hej. hej. Akože ja chcem... E, ja sa chcem pozerať do seba, na, na seba v zrkadle a nemať z toho nejaký zlý pocit. Mm. Hej? Akože nechcem si potom, ako tá karma človeka dobehne. Hej? Mm -hmm. Že mňa, mňa to neláka. Okay. Hej? Mm -hmm. Normálne nastované etické hodnoty, ktoré hej, máme sami akože, v sebe. A... Hej, taký, taký normálny. Akože, hej. A... Či počul som o takom, o takom uh, prípade počas pandémie, kde uh, nazvime to falošný klient, si najímal e, etických e, hackerov na, v úvodzovkách, penetračné testovanie a pritom išlo reálne hackovanie nejakých e, tretich strán. Hej. To bol hacker, ktorý delegoval ešte svoju činnosť U, na ostatných. Tak, okay, tak, tak. A zaplatil <laughs> za to. <laughs> uh -huh. uh, to si vieš predstaviť ako v realite? Že by sa stalo, že by vás nejaký klient hypoteticky vovedol, alebo teda vymyslený klient vovedol do omilu a že by ste vlastne vyhekovali nejakú spoločnosť, ktorá by o tom nevedela? Uh... Ten prípad, ktorý popisuješ, si myslím, že u nás by sa nestal. Máme, máme už akože dosť dobre zabehnuté procesy. Akože my, my sme minulý rok, my sme urobili asi 400 pentestov. Mm -hmm. Čiže ako akože u nás je tá operácia už akože dosť veľká a máme tam tie procesy vytunené a keď nám ako tam za začne svietiť nejaká červená kontrolka, tak na ňu reagujeme. Hej, čiže toto by sa úplne u nás nestalo. Nemôžem si z Gmailu ako objednať Nie, tie, nie určite test... nie. Akože skúšajú to ľudia a ináme akože bežne nám všelijakí uh, exoti píšu akože typicky je to, že uh, zabudol som heslo na Facebook vyhekovali mi he Facebook a veľmi často je, že podvádza ma manželka a potrebujem, že myslím si, že ma podvádza manželka a potrebujem nejaké dôkazy, zaplatím vám, aby ste... Jej vyhakovali. Hej, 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 alebo takú, ešte že... ďalšie telefonáty, čo, čo volajú sú, že mám pocit, že ma niekto odpočúva. Koľko Jasné, stojí to. penetračný test u vás? Áno, áno, to <laughs> a sú... Že kúpte si radšej nový telefon. Hej, hej, <laughs> no to... tak to... A koľko stojí, keď tie manželky hakujete? To ti potom poviem. Dobre, tak. Tu sa musím tváriť, že to nerobíme. <laughs> nie, jasne, to nie je to akože toto teda nie je penetračné testovanie, nie, ani, nie, ani to je etické, etické. ani nič, akože, žiadna normálna firma asi sa týmto teda. nezaujíma. Keď, keď máte podozrenie uh. s manželkou, tak sa jej to spýtajte na rovinu. Ale <laughs> <Presne laughs> nehekujte, telefón, uh, nie je to etické. Zároveň, ale toto je ako ten, ten čierny trh s týmito službami je obrovský, uh -huh. Čiže akoby kto chce, toto nie je ako life advice, ale že kto sa chce kto nemá tie nejaké morálne zábrany a rozhodne sa, že ja proste chcem byť teraz ten zloduch, tak dokonca aj človek, ktorý má len nejaké také akože organizačné schopnosti, si môže vybudovať nejakú takú ako hackerskú operáciu, pretože môže si od tej skupiny si nakúpi exploity, od tej skupiny si na, nakúpi botnet a od tej skupiny si, hej, akoby... Dá sa to zmenežovať? Dá, dá sa to hej. Mm -hmm. A sú, aj na tej Hat scéne sú o, ľudia s nejakou izolovanou expertízou. Jeden vie napríklad o, napísať exploit, ale už nie je dobrý v tom, aby ho vedel ako na nejakej masovej škále používať a robiť nejaké follow-up útoky. Niekto má zase botnet, takže vie na veľa strojov nainštalovať, ja neviem, nejaký ransomware alebo niečo. Niekto vie, dajme tomu vyhekovať aj shop, získať odtiaľ čísla kreditných kariet, ale nevie tie kreditné karty monetizovať. A zase niekto iný vie monetizovať tie kreditné karty. Čiže tam je obrovský priestor na tom čiernom trhu a je tam ako veľmi čulá spolupráca. Je to, je to strašne veľký biznis. Mne väčšinou, keď niekto napíše, že potrebuje vyhekovať niečí Facebook alebo podobne, tak to samozrejme vždycky posielam, posielam preč, lebo ja skutočne z môjho okolia ani nepoznám nikoho, kto by toto robil, ale niekde asi nie, nie, akože, aj, a, a to, akože, keď sú to nejaký úplne anonimy, tak takým akože, niek podľa toho koľko toho chodí, niektorým akože niektorých ignorujeme niektorým vysvetlíme ale občas chodia, že naozaj že kamaráti ktorí proste majú s tým veľký problém a my im proste hovoríme, že, že sorry, ale že to normálne musíš kontaktovať Facebook, Aha. nejaký bežný recovery proces, trvá to dlho, akoby už máme taký taký uh, ro veľmi podobný manuál pre nich, ktorým odovstáme, aby mali aj nastavené nejaké očakávania, lebo to niekedy to vie 2-3 týždne trvať. Kým... A keď niekto ten Facebook alebo sociálne siete využíva na svoj biznis a nemá to dobre zabezpečené a vyhekujú mu to, tak to je fakt veľmi veľký, veľký problém. Ale zase pri, pri hackeroch, ktorých sa spýtate, že... Uh, Prosím ťa, potrebujem vyhekovať účet frajerky na Facebooku alebo niečo podobné, tak tá reputácia je o mnoho viacej, ako toto je fakt, že záškodnícka činnosť, ktorá sa vôbec nerobí. Ja som vám chcel vlastne povedať to ešte, že, že my to máme rozdelené, že, že to Citadel robí tú red časť, to je tá mm -hmm. útočná a Binary Confidence robí tú blue časť. A my sa so práve veľmi dobre doplňame, pretože je, sú tam nejaké prieniky, sú veci, ktoré robíme, jedna aj druhá firma, sú veci, ktoré robíme práve spoločne, ale tá väčšina toho rozdelenia je práve o tom, že binary confidence robí expertné služby, pomáha nastaviť a udržiavať tú bezpečnosť, bežíme tam aj SOC, čiže nejaký bezpečnostný monitoring reakciu a citadelo robí prevažne tú útočnú stranu. Aha, tak to máte rozdelené. Takže máš pokryté obe časti. Áno. Mhm. Je to iný typ ľudí? Potrebuješ akože napríklad osobnostne iných ľudí na, na, na red team a blue team? Uh, sú ľudia, ktorí by sa vedeli realizovať na oboch stranách, aj sú ľudia, ktorí uh, radi tie strany menia, mm -hmm. ale sú tam aj ľudia, ktorí si nevedia predstaviť byť na druhej strane. Je to, je to, je to pestre. A približ nám, kto je typický pentester? <laughs> uh, typický pentester je podľa mňa práve ten... Človek, ktorý v detstve všetko rozoberal a má ten obrovský obrovskú chuť rozumieť tomu, aké vec, ako veci fungujú pod kapotou a ako ich, ako ich vie nejako zmodifikovať, ako ich vie využiť iným spôsobom ako tým prvoplánovým. A keď, keď teda hľadáte nových kolegov alebo kolegyne, tak ideš až takto do, do minulosti? Bavíš sa s nimi, že čo robili na zá základnej? Pýtame sa, pýtame sa ich aj to. Uh -huh. e, tam tiež už máme taký dosť vyladený ten proces. E, ja vlastne sa už v nejakom poslednom kole stretávam s tými ľuďmi, pretože najprv je nejaký taký, taký prvotný filter, ktorý robí naše oddelenie. E, ten druhotný filter je, že oni dostanú takú domácu úlohu. Kedy si boli také tie vtipy, že hľadáme hackera, o, si čko uploadnete na risk C, tak my sme si, že, a, že starý ošuchaný vtip, ale teda robme to takto. Okay? Tak my máme pripravený nejaký systém, ktorý o, treba prehekovať a treba k tomu napísať nejaký report. A dneska veľa ľudí si myslí, že hacking je, že teraz ja spustím nejaký, nejak, nejaký nástroj a počkám si na výsledok, mm -hmm. okay? Taký, že script-kydy hacking, okay? že, že hack exe že spustím hack exe a idem, alebo ako je to v tých filmoch, že oh, access Denied, počkaj, viem jednu fintu. Som tam. Hej, tak presne tak toto nefunguje. No a dneska sú veľmi uh, úžitočné a čoraz vyspelejšie automatizované skenery, ktoré mnohé z tých zraniteľností vedia vedia nájsť. Aj to, čo kedysi museli pentestry hľadať manuálne, už stále viac toho, uh, sa dá nájsť automatizovanými nástrojmi. A aké sú úskalia týchto nástrojov? No, Lenže, pre... oni, oni sú obmedzené. Oni, aj my ich používame, samozrejme, hej, ako my pr najprv spustíme automaty, ale to, uh, tá expertíza, prečo nás si tí naši klienti platia, je práve o tom, že naša práca začína tam, kde práca tých nástrojov končí. A kde končí práca tých nástrojov? Čo A... oni vedia? Čo, čo, čo ten tool vie automaticky spraviť? Tých zraniteľností je ako veľa, ktoré oni dokážu mm -hmm. urobiť. A to je vlastne nám sa už ako, prífilne, ako už sa nám vyplní časť toho reportu na základe tých, uh, tých automatov. Ale potom sú rôzne také uh, špeciality, kde ten automat dneska je skrátka, je tam naprogramovaná nejaká postupnosť, skúšaj takéto payloady, takto detekuj, či sa to podarilo alebo nie. Mm -hmm. A potom je práve na invencii toho konkrétneho pentestera, že, že čo tam vie vyskúšať iné, ako ten, ten nástroj tam nedal. Mm -hmm. A práve preto tá naša úloha, ktorú my tým kandidátom dávame na domácu úlohu, je postavená tak, že... Keď na to spustíš ten automat, tak ťa to pošle na všetky nesprávne smery. Hej, že my tam máme úplne ťa to smetie. Čiže my uh -huh. im odporúčame, uh -huh. že nepúšteť na to automaty, uh -huh. lebo to nie je to, čo my hľadáme uh -huh. v tých ľuďoch. Uh -huh. A ukazuje sa, to ako, ukazuje sa to ako veľmi dobrý filter. Uh -huh. Tá dáma, že pri takomto automatickom alebo poloautomatickom testovaní... Ten nástroj, ak používa exploity, tak môže ovplyvniť predsa funkčnosť toho systému. Hej. A to sa deje aj pri tom ručnom pentestovaní, že niekedy sa ti stane, že ten systém zhodíš alebo akože spôsobíš niečo, nie je celkom želané, že nielen sa ti podarí dostať dovnútra, ale vy vyrobíte nejaký problém a ako potom reaguje ten, ten klient. Uh, môže sa to stať, uh -huh. uh, občas sa to stáva, uh, stáva sa to ale hlavne v situáciách, kedy ten systém, na ktorým testujeme, je poddimenzovaný. Uh -huh. Čiže napríklad oni to vyvíjajú na nejakom prostredí, ktoré má... Uh, je to nejaký veľmi limitovaný virtuál, hej, akože olimitovaný procesor, olom, olimitovaná pamäť. A keď my do toho začneme bušiť vo veľkom, tak skrátka dosneme to, hej, že proste uh -huh. ten systém nestíha. Uh, to je najčastejšie, ale občas sa tam naozaj stane niečo zlé. Preto my od začiatku, od prvého kontaktu s tým zákazníkom hovoríme, že my chceme testovať na izolovanej uh, izolovanej testovacej verzii systému, mm -hmm. ktorú oni potom môžu uh, vymazať okay. a restornúť ju. Pretože mm -hmm. nie len, že my tam vieme urobiť niečo zlé, ale my tam vieme robiť kopec zápisov. Hej? Ja neviem, pokiaľ je to, ja neviem, diskusné fórum, tak my tam strašne veľa nezmyselných príspevkov zapíšeme. Pokiaľ je to internetový obchod, my spravíme strašne veľa objednávok, ktoré oni by nemali tam niekto, ako nemá sa nikto tým ďalej zaoberať. Mm -hmm. Zároveň my potrebujeme, aby tí ľudia, aby my sme boli na tom prostredí sami. Hej? stalo sa nám napríklad to, že oni paralelne ako my sme robili penetračné testy, tak oni robili školenie na ten systém na tom istom prostredí. A zrazu im tam začali nejaké cross-scriptingy vy, vyskakovať vo vedľajšej miestnosti na tom školení a nebolo to, nebol to z... školené na zmetené. bezpečnosť. Nie. No. Čiže, čiže môže sa stať a práve preto my hovoríme tým zákazníkom, že samostatné prostredie, ktoré potom viete vymazať a nie vždy sa to dá. Robíme niekedy aj v produkcii, ale vtedy musíme práve byť veľmi opatrní a vtedy vtedy musíme akoby, to tak v rukavičkách robiť a myslieť na to, že je to živé prostredie mm. a je to je, musíme si dávať veľký pozor. A teda typický red teaming sa robí na živom prostredí, pretože neviem ako, zduplikovať celú organizáciu a potom Asistupku. ju vymazať. <laughs> Hej. Čiže, čiže tam, tam to vie byť veľmi veľmi náročné, aj zábavné, ale aj stresujúce. Mm, ďalšia téma, ktorá mi z tohto napadá, je práve tá, že stále riešime digitálnu bezpečnosť, ale čo fyzická bezpečnosť? Riešite nejakým spôsobom aj fyzickú bezpečnosť? E, riešime aj tu. E, pred e, pomerne nedávno sme práve robili jeden zaujímavý projekt, kde sme mali za cieľ získať nejaký konkrétny typ informácií povedali nám, že teda nejaké informácie, nejakého osobné údaje a finančné, m, finančné informácie. A, bolo to v budove, kde a, bola na nejakej. M, nie úplne nulové, akože, že bol, mali tam zabehnuté nejaké procesy nejakej fyzickej bezpečnosti, bol tam nejaký vnútorný filter, že nedalo sa tam iba tak e, náhodne nejako dostať. No a my sme e, teda najprv urobili analýzu e, chalani, ktorí tam boli, tak najprv tam len tak ako chodili okolo, sledovali, že kedy tí ľudia tam chodia dnu, chodia von, uh, mali rôzne alternatívy, mali pripravený nejaký flipper zero, aby mohli robiť nejaké klonovanie kartičiek, uh, skúšali rôzne uh, rôzne metódy manipulačné sociálneho inžinierstva, že niekde na cigarete sa snažili dostať, tak akože porozprávať sa s tými ľuďmi, zistiť niečo o tom, ako to tam vo vnútri funguje, skúsiť sa do fyzickej blízkosti dostať k tým ľuďom, aby si mohli vlastne uh, okopírovať. prečítať, kopírovať tú vstupnú kartičku. No a <hým> uh, nakoniec sa im podarilo tam dostať, dokonca sa dostali najprv s nejakou... A s, nejakou, s nejakým vymysleným príbehom sa dostali dovnútra, že tá celá tá ostraha ich pustila dovnútra. Do toho chráneného priestoru. Do toho chráneného mm -hmm. priestoru. A nakoniec získali nejakú legitimnú kartičku, že nejaký zamestnanca zamestnancov to tam mal položené na stole. Oni ju vymenili za kartu, ktorá vyzerala vizuálne rovnako, ale nefungovala. Mm -hmm. A oni potom s touto kartou odišli ten človek sa nedokázal dostať s tou kartou preč, podľa procesu by mal to riešiť, že incident, proste niečo sa deje, ale bol piatok po obede a na konci pracovného týždňa už chce mať každý víkend a pokoj, takže proste len povedal, že prosím vás, nejde mi kartička, pustíte ma von. A Tí naši chalani následne vedeli z piatka na sabotu v noci normálne s tou kartou tam ísť dovnútra a pohybovať sa v tom priestore, fotiť si všetky tie osobné a finančné údaje mm -hmm. a potom sa dostali, dostali von. Čiže robíme, robíme aj takéto fyzické prieniky, tie sú tak ako najviac sa podobajú na také bondovky. Robíme ich menej často ako tie technické, ako. Tie počítačové a sieťové útoky, uh, ale robíme aj tieto. To je naozaj akože uh, záležitosť, tak s filmom mi to prípada. Hej, tajný agent potrebuje sa. Hej, toto to, to, to už naozaj vyzerá <laughs> tak aj. filmovo. Aj, aj to musí byť stresujúce. Že, Pre tých sociálnych teda inžinierov. Ja, predstavujem si, že pokiaľ niečo robíš virtuálne a sedíš v práci alebo doma za kompom, uh, tak napriek tomu, že tam je to riziko odhalenia, tak sa nestane, že nejaký čier, čiernom ochrankár ťa bude vyvádzať proste s rukami <laughs> za <rukami>, ním. <laughs> áno, áno. <laughs> Je to, Ja som to kedysi skúšal, ešte ako v, v období, kedy som pendestoval aj ja, čo už teda nejakú dobu nerobím a závidím mojim kolegom, ktorí to stále robia. A, a práve tento fyzický prienik bol pre mňa priveľa. Ja keď som sa dos. Bol som teda, cieľ bol dostať sa do jednej firmy a tam vykonať nejakú misiu a teda urobil som tailgating za nejakou upratovačkou a už som bol vo vnútri, a, ale bol som v strašnom strese, takže som, ako, vtedy toaleta je výborné miesto, lebo človek sa to môže zavrieť v kabínke a iba tak ako chvíľu sa tak predýchať a porozmýšľať, že čo sa deje. Ale je to, je to, veľmi náročné, pretože mne úplne mi ako bušilo srdce a teraz som vyšiel z toho vecka, niekde som tam uh, prechádzal tým priestorom a tam sa väčšina tých ľudí pozná, aj človek tak musí sa tak tváriť normálne, väčšinou tí ľudia sa si tam týkajú, na druhej strane, pokiaľ je to návšteva, tak asi vyká, ale pokiaľ ja som tam cudzí, všetci ma sledujú a možno, že iba ja si to predstavujem, že ma sledujú, celé to bolo Veľmi náročná. Ja som si povedal, že tieto fyzické veci nie sú pre mňa, že ja zostanem iba pri tých, ktoré sú cez internet, ale našťastie sú ľudia, ktorých to baví aj mm -hmm. ísť tam fyzicky. A stane sa, že vás teda odhalia? Uh, nestalo sa to zatiaľ. Mm -hmm. uh, respektíve nie, nie, nestalo sa to. Mali sme iný scenár, kde uh, kolega s vymysleli kolegovia verziu, že kolega si upravil svoj LinkedIn profil uh -huh. a prerobil si to na to, že je zkrátka programátor a zamestnal sa v tej firme. Normálne tam proste Firma, Firma vás angažovala na teda overenie ano. bezpečnosti a vy ste, šli... vy ste sa do nej dostali, takže ste sa zamestnali vlastne. Áno, áno. A vlastne to bolo také, že my sme zároveň chceli otestovať uh, aj reakcie toho uh, IT a security týmu. Uh -huh. uh, vedeli o tom iba, o celej tej operácii vedeli iba nejaký dve asi level ľudia, takže uh, prišiel tam kolega, uh, dostal nejaký notebook, zároveň tam prišiel so svojím vlastným notebookom, ktorý mal niekde pod stolom tam položený, pripojený do siete, cez ten uh, urobil reverzný tudel kolegom ku nám do kanclu a ktorí sa tam dokázali vlastne pripojiť dovnútra a robiť, robiť tam nejakú neplechu. Uh -huh. On sa zatiaľ musel tam aj tváriť, že niečo robí, celý onboarding, spoznávanie tej situácie v tej firme a podobne. A my sme najprv boli veľmi tichučky, ale potom sme zvyšovali intenzitu a v piatý deň už prišli tí ajťaci, že tu to niečo nie je v poriadku, že tu nám vyskakujú nejaké alerty, tak e, povedal kolega nejakú takú ako pomerne uveriteľnú výhovorku o tom, že, o, že, o, že možno som si tam nejaké porno pozeral a som tam si tam nejaký malware nainštaloval a to je jednak je to legitimná výhovorka, lebo toto mm -hmm. sa naozaj stáva aj práve na takých, akože na stránkach, kde sa nejaký, že buď porno alebo vares, nejaké proste pirátske stránky, tam, tam sa strašne veľa malveru šíri. Takže je to ako plauzibilná výhovorka. Zároveň je to téma, že nechceš tam toho človeka grilovať, že čo a na ktorej stránke. <laughs> Hej, proste nechceš. Takže oni mu zobrali ten počítač ale nezobrali mu ten druhý. Čiže mm -hmm. oni boli dosť zanepráznení analýzou toho, ktorý mu zobrali a zatiaľ ostatní kolegovia pokračovali tým útokom cez ten druhý počítač a nám sa vlastne dostalo, podarilo sa nám dostať úplne všade. Čiže oni už akoby ho, že takmer ho mali, mm -hmm. ale nie úplne a potom on v nejakom momente im už povedal, že tak sorry, že ja nie som teda váš kolega, nebudem tu s vami pracovať. Dialo sa toto a teraz si urobme debrief, že čo sa nám podarilo, ako ste reagovali, čo si máte teraz zaplatať a tým sa vlastne tá misia skončila. Aha, čiže napríklad v tomto prípade potom ste komunikovali priamo na, na to IT? Ja, áno. Tie zistenia? Áno. áno Tam nebudete veľmi populárni. Ja inak... Keď ideme do kdekoľvek on-site, hlavne v nejakých e, spoločnostiach, ktoré s nami robia dlhodobo, tak ja presne viem, kto je z akého oddelenia. Pretože niektorí sa na nás totálne usmievajú, že a zase ste tu, vítajte, na čom teraz robíte? A niektorí si, že dobrý deň. A úplne sú takí strašne naštvaní. Tu prúse. Hej, pretože to sú tí, na ktorých my potom ukazujeme prstom. Mm -hmm. Hej, ale že niečo nedotiahne do toho. Hej, ale to je také... Nie je to ľúto, pretože my dokážeme im na to ukázať prstom a povedať, že čo, oni urobili zle, ale oni dokázali stvoriť niečo, čo ja by som nedokázal stvoriť. Hej, a práve my ako spoločne, spoločnými silami dokážeme celý ten produkt e, dostať do nejakej verzie, ktorá je aj funkčná, aj bezpečná. Hej, oni dokázali tú časť, ktorá je funkčná a my sme pomohli s tou časťou, aby to bolo bezpečné. A to je tá krásna kreativita na tom. A nie je to vlastne len poukazovanie, že, a vy tam máte no, áno, vinu, Áno, presne tak. Ako Hej. Vlastne nejako tak spoločensky to niekedy funguje, že cez, cez tú vinu a asi to nejako možno cítia, keď sa na váš kare dopozerajú, keď vstúpite znova do firmy. No, sa stále, to a to teda nerobíme pentesty, pen ale e, treba pri nejakom zhodnotení bezpečnosti, alebo pri takom úvodnom asesmente, ktorý robíme, či už pri tých SOC službách, alebo, alebo, alebo iných službách, kde akoby tomu zákazníkovi sa snažíme e, povedať nejaký relatívne objektívny pohľad na to, ako tie veci majú správené. A tam sa veľmi často stretávame s tou emóciou tých ľudí, ktorí to stvorili. Áno. áno. E, tako veľmi defenzívno a niekedy sa aj hnevajú, že no ale veď u nás za takýchto a takýchto okolností sme to robili, tak sa to nedalo spraviť lepšie. A my sa vždy snažíme vysvetliť, že ale my sme tu akože pre vás. Mm -hmm. že vy áno, ste áno. si nás objednali, aby sme vám nejak, nejak, nejaký názor na to povedali. A že to je veľmi dobré, že ako, my sme není tu, ja neviem, nejaký kontrolný orgán, ktorý vám to teraz prišiel mm. vyčítať, ale že my sme vaši e, kamaráti, hey. ktorí hey, vám hey. teraz povedali, že pozrite sa, tuto je 6 vecí, ktoré sú asi neni celkom dobré a môžete ich e, zlepšiť. Všetky 6, alebo 5, alebo dve, alebo žiadnu, lebo máte na to objektívne príčiny. A u vás to musí ešte silnejšie, že naozaj, ako keby, keď im ukážete, že, aha, že takto sa to dalo zneužiť, ale predsa tam ten istý princíp, že... Mm -hmm. Veď keby to zneužil niekto cudzí a naozaj zneužil, tak to je oveľa horšie. ako keď vidím, ukážete, že pozrite sa, tak to by sa to dalo. Ale my Aj. sme tu tak spoločensky zvyknutí na takéto karhanie, tak mm -hmm. veľa ľudí si namiesto to, tej kreatívnej spolupráce predstavuje práve nejaké takéto to moralistické karhanie a nie je to o tom. Je to práve o tom kreatívnom prístupe, ktorý dosiahneme spolu. Hmm. Našťastie väčšinou je to je, je už dneska tá mm, reakcia ako pozitívna, korektná. Akože stalo sa nám pár krát sú niektoré také ako exotické prípady, že, že, na jednej strane si nás objednali, aby sme im ako urobili jednak pentest. Niekedy robíme aj také, že, že posúdiť tú bezpečnosť ako komplexne, že, že aj procesia vôbec. A Mali sme prípad, kde na jednej strane si nás zavolali, aby sme im to nejako skomentovali, my sme im to skomentovali a zároveň ako šéf security ak nás tak začal dísovať a hejtovať, že my o tom nič nevieme a že proste on má väčšie skúsenosti ako my a celé to bolo ako taká trpké tá komunikácia a bola tam jedna veľmi zásadná vec, ktorú my sme im vyčítali a on ju úplne odmietal, že to je v poriadku. My sme zakončili tú diskusiu už v takej ako... U, už, to, už to naozaj bolo také ako iskrivé, že, že cesta to vás vyhekujú. A cestu zvyhekovali a tá firma skrachovala. Až takto kriticky. Wow. Bola to tak zásadná vec, že tá, ten hack tú firmu položil. Potom, hm. tak to akože to je na jednej strane také, že, že trošku má človek, že aj told you so, ale akože ja by som bol oveľa radšej, keby som v tento príbeh tu nemal a nehovoril ho. Mm -hmm. A stáva sa, že teda pri tom penetračnom testovaní sa to nepodarí, že nenájdete nič. Uh, stáva sa to málo kedy. Stáva sa, že nájdeme e, iba nejaké úplne že, mm, s, kozmetické záležitosti vnímame zároveň, že u zákazníkov, s ktorými robíme napríklad 20 penetračných testov ročne okay. a stretávame sa tam s tou istou skupinou ľudí na druhej strane, tak oni postupom času sú lepší a lepší. Hej, čiže toto sa stáva, ale stáva sa to málo kedy. Lebo tam, tam by ma ako klienta, ktorý si objednal testing, asi by som bol aj sklamaný trochu, keď by ten Pentest skončil vlastne neúspechom, keď to tak poviem, ale respektive môjim hej. úspechom. Áno, áno. Pretože ma napadá, že či potom ako by bola dosť áno, dobrá to... tá skupina, ktorá to testovala. <laughs> áno. Jasná. Hej, hej. Lebo... Tak to je vždy tá otázka, hej, že akoby to je... Nikdy, aj, aj, aj keď my niečo nájdeme, aj keď my niečo nenájdeme, tak akoby nikdy tam nie je garancia toho, že, že, je to 100% výsledok. Hej, akože tuto, si, tuto ma možno náš marketing spie po hlave, ale ako to, akože kto tvrdí niečo iné, tak klam. Hej, skratka to sa nedá. Hej, ale samozrejme, keď my niečo nájdeme, tak sme strašne radi a keď niečo nenájdeme, tak väčšinou je to, že aj tí ľudia, ktorí na tom robia, to akože tá nejaká hackerská časť, že to, to ja som ešte nič nenašiel, tak buší do toho a kopukrát tí ľudia potom robia neplatený nadčas na tom, lebo proste oni to nechcú nechať tak, že nič v tom nenašli. Čiže oni sa tam šprtajú, kým tam niečo nenajdu. Ale občas to skrátka je natoľko dobré, že skrátka sa tam nenajde nič. Aj niekedy je to No, z toho dôvodu, že je to naozaj nejaký triviálny systém, kde nie je ani veľa tých možností, čo by sa tam stalo. Niekedy je to zkrátka veľmi dobre urobené. A ve, ve, ja viem, že veľa z tých vecí, alebo teda asi všetky, ktoré robíte, sú confidential, ale sú nejaké takéto testy alebo prieniky, na ktoré ste tak špeciálne hrdí? Ako z by si ako vedel spomenúť? Uh... Ma, jedna z vecí, ktoré tiež si tak s kolegami niekedy na prípive na nejakom team buildingu hovoríme, že jaj, že to je taká škoda, že máme strašne veľa super zábavných príhod, o ktorých nemôžeme nikomu hovoriť, ale teda niektoré, niektoré môžeme aspoň do nejakej miery anonymizovanie, mm. že to tí zákazníci odsúhlasili, ale uh, máme napríklad jednu, uh, podarilo sa nám uh, nájsť, kolegom sa podarilo nájsť, uh, dosť uh, závažnú zraniteľnosť vo uh, VMware Cloud Director, máme k tomu cv kde uh, výsledkom... Dopadom celého celej tejto zraniteľnosti bolo to, že my sme dokázali, kade tade po svete, kde vlastne tento produkt je nasadený na manažovanie cloudových infraštruktúr, mm -hmm. a my sme mohli s nejakým úplne bežným používateľom štandardného zákazníka získať kompletný prístup v superadmina. Že my sme zrazu dokázali vidieť úplne všetko, vstúpiť do akejkoľvek virtuálnej mašiny, akejkoľvek inej firmy. A na toto bolo potrebné mať aspoň nejaké základné oprávnenie. Čiže to zdanlivo to nie je až taký veľký problém, ale zároveň väčšina tých providerov ti umožní nejaký trial account založiť, alebo proste tam nie je nejaké overovanie s občianským preukazom, vieš si to pomerne anonymne zaregistrovať u väčšiny providerov, čiže ten dopad bol naozaj obrovský. A tam to, tam sme vlastne išli práve tým procesom uh, Responsible Disclosure, čiže nejaké zodpovedné zverejnenie. My sme dali tomu VMware vedieť, že našli sme takúto zraniteľnosť, uh, chceli by sme to publikovať, ale chceme najprv ani, aby to oni opravili a uh, distribuovali peč, tak uh, oni nás, uh, oni že jasné rozumieme, opravili to, distribuovali peč, oni nás akurát poprosili o predlženie toho obdobia, my sme že dobre, OK, tak sme predlžili to obdobie, potom sme s tým išli von. A toto bolo, tak, to bolo takých našich 5 minút svetovej slávy, pretože ja som si nastavil Google Alert a mne každý deň chodili desiatky upozornení, kde toto sa celým svetom vo všetkých možných jazykoch a fontoch tých jazykov objavovalo po svete. A toto bolo veľmi silné. A ďalší taký veľmi silný zážitok, ktorý ale práve musím tak veľmi silno anonimne uh, popísať je, kedy... Uh, za, bol to, podarilo sa nám odhaliť veľmi zásadnú uh, zraniteľnosť v nejakom, v nejakom systéme, v systéme, ktorý sa kade tade po svete používal, ale nebol to náš uh, research bol to normálny penetračný test. Čiže sme boli viazaní uh, mlčanlivosťou. Mm -hmm. A my sme teda oslovili toho zákazníka, že takúto vec sme našli, že chceli by sme to publikovať, že je Responsible Disclosure. A oni že aha, OK, že pobavíme sa s Vendorom a nakoniec nás cez Vendora a toho zákazníka naspäť nás zatlačili, že, že nie, že z titulu NDAčky vás žiadame, aby ste to, uh, aby ste to nezverejňovali, že OK, že my to samozrejme rešpektovať budeme, ale teda snažili sme sa im to ešte nejako vysvetliť, že prečo si myslíme, že je to dôležité, že tá kultúra tej Responsible Disclosure je podľa mňa veľmi dôležitá na tako, dlhodobé zlepšovanie tej bezpečnosti vo svete. Nepodarilo sa nám to. Uh, oni veľmi dlhú dobu im trvalo, kým ten patch vôbec vyrobili, implementovali a kým sa v dostatočnej miere rozšíril po svete. Mm -hmm. Čiže my sme mali asi jeden alebo dva roky sme mali v šuflíku Zero Day Exploit, s ktorým sme mohli hackovať kade tade po svete, čo sme teda samozrejme nerobili, ale bol to taký veľmi zvláštny pocit, že, že my tu máme proste v šuflíku niečo, čo sa na čiernom trhu predáva za veľké peniaze, obchoduje sa s tým a potom všelijaké také tie a, pofiderné firmy, ktoré m, vyrábajú nástroje na hekovanie disidentov v nejakých totalitných režimoch, tak tí úplne bažia po takýchto nástrojoch. Tak my sme takýto mali v šuflíku dva roky a padal nám na to prach. Tak toto bol, to, toto bol veľmi silný zážitok. na príležitosť alebo také etické víťazstvo skôr? P pre mňa to bolo etické víťazstvo. Takto. Mm -hmm. Etické víťazstvo, také, že naozaj etické víťazstvo by to pre mňa bolo, keby sa nám ich podarilo presvedčiť na to, že sa dohodneme na tom mm -hmm. Responsible Disclosure a naozaj to disklouzneme. Pretože o tomto sa verejnosť, o, tom, o tejto zraniteľnosti sa verejnosť nikdy uh, nedozvedela. Oni urobili úplný silent patch, ani v mm -hmm. changelogu to nebolo. Oni to, bola, to opravili bola opäť úplne, tá zraniteľnosť, hey, ale nepriznali sa. Áno. Mm. A Takýchto prípadoch hypoteticky môžeš to potom používať pri inom penetračnom testove? Keď... Môžeš, hej. Je to, je, to naša vlastná, je to náš knowledge, ktorý my sme získali legitimným spôsobom. Mm -hmm. Niektorí zákazníci po nás chcú to, aby sme všetky veci uh, súvisiaci s tým pentestom vymazali. Čiže napríklad nástroje, ktoré sme si vytvorili, aby sme ich následne vymazali. A ako my to potom robíme, že, že to naozaj vymažeme, ale v tomto prípade sme takúto dohodu nikde nemali. Čiže my sme to mali, mohli sme to potom použiť niekde inde. Ale tá vedomosť, ako chápem, že môžeš vymazať nástroj, ale vedomosť, tej zraniteľnosti sa ťažko zabudne. To je pravda. Aj to, že to si neviem predstaviť, ako by sme zabudli vedomosť tej zraniteľnosti. To sa nedá. Zapísaná skúsenosť. Takže čo ty je umelá inteligencia? Som veľký fanúšik s veľkou chuťou, sledujem celý ten vývoj. Je to vlastne téma, ktorá mňa... Od detstva zaujímala, fascinovala, ešte ako v detstve boli také nejaké prvé historické pá pokusy o umelú inteligenciu, kde to, to predstieralo nejakú umelú inteligenciu, že to ani nebola nejaká skutočná umelá inteligencia v tej dobe, ale teda m pred tým, že tá moja práca už dneska je výrazne menej technická ako kedysi, tak pred nejakými dvomi rokmi som tak vo voľnom čase som sa musel tak zase niečím tak ako nabažiť a uvoľniť, tak som sa tak začal doma tomu viacej venovať a začal som si o tom študovať, že čo sa tam, tam udialo, lebo som vnímal, že obrovským spôsobom sa to posúva vpred a to, čo sa deje posledný rok, je úplný úlad, akože to je hej, od GPT, uh, chat GPT uh, sa spustil taký obrovský ošial, že to, to zrazu sa tomu venujú úplne všetci, aj veľa ľudí v rámci uh, tej odbornej verejnosti sa tomu začalo venovať, aj ľudia, ktorí programovali, dajme tomu, iné veci, si teraz ako rýchlo išli do toho fieldu a tí majú ako dosť dobrú pozíciu na to, aby si to dokázali doštudovať a pokračovať mm -hmm. v, v tomto fielde. a dejú sa tam obrovské veci. Ja som veľký nadšenec e, technológie, technologického pokroku, takže samozrejme mám rada aj kultivované diskusie o tom, že aké to má nástrahy, problémy, rizika a tak ďalej, ale som ako prevažne optimistický. A má, má, už dnes AI nejaký dopad na, na odvetvie pentestovania alebo vašu firmu? Um, Zatiaľ nie ako na samotné to vykonávanie tých penetračných testov, zatiaľ nejaký zásadný nie, ale zároveň to nie je vec, ktorá sa stane zo na deň. A ten vývoj uh, sa deje úplne všade vrátane toho odvetvia penetračného testovania, alebo teda aj širšie cybersecurity. Akoby už sú napríklad uh, Password crackery, ktoré... Uh, nejdú len nejakým čisto algoritmickým spôsobom, ale sú, uh, sú to AI modely, ktoré, ktoré na základe nejakých znalostí tej danej situácie toho, mm, toho kon konkrétneho krekovania dokážu uh, to krekovanie hesla urobiť výrazne rýchlejšie ako nejaký štandardný password cracker, ako je nej, nejaký John alebo, alebo podobne. Uh, už sú aj nejaké, je napríklad plugin na Burp Suite, čo je taký hlavný nástroj, ktorý weboví pentestery používajú. Tak je na to už nejaký plugin, ktorý do toho nejakým spôsobom zapája čo GPT. Očakávam, že tak ako vo všetkých oblastiach, tak aj v penetračnom testovaní si to nejaké svoje miesto nájde. A ako, ako veľmi si myslíš, že to zmení tú, tú, tú povahu práce? Neviem. Neviem. Ako úprimne, úprimne neviem, akože sú nejaké oblasti, kde sa teda podľa mňa celkom dobre predpovedať, akože myslím si, že E, ako autonómne auto, ja sa strašne na to teším, že miesto toho, aby chcem, aby e, neunaviteľná umelá inteligencia šoferovala auta na miesto unavených a opitých primátov, e, takisto si myslím, že ja budem oveľa radšej, aby ma diagnostikoval nejaký AI lekár, ktorý má agregované tisícky človekorokov skúseností a skrz rôzne uh, podoblasti medicíny versus mm -hmm. nejaký konkrétny lekár, ktorý možno, že sa zrovna rozvádza a včera bol opitý a teraz je unavený a vlastne mm -hmm. sa mi ani úplne plne nevenuje, čo ja vôbec nemusím vedieť, lebo mm -hmm. proste neviem, čo mm -hmm. sa v tom človeku deje. Uh, Aká bola tá otázka? Som sa aj... ako, veľmi, ako veľmi myslíš, že to ovplyvní Jasné. Uh, Aha. offensive security? Jasné. Uh, je to, ono to bude ovplyvňovať obe strany, aj ofenzív, aj defenzív. Mm -hmm. Čiže zase to bude taká šachová partia a tak ako v tej šachovej partii je ťažké povedať, že čo bude v kroku 30, lebo je tam tak veľa tých možností, mm -hmm. že neviem, nemám na to žiaden ako vyhranený názor. Ale je úplne jasné, že, to, že tak, ako to robíme dnes, alebo teda včera v úvodzovkách, tak, tak ako robíme aj ofenzív, aj defensive security doteraz, uh -huh. nebude to stačiť. Uh -huh. Pretože tie uh, AI nástroje budú na oboch stranách. Presne tak, na oboch stranách. A keby si mal teraz, že neobmedzenie veľa možností, čo by si, ako finančných možností, akýchkoľvek, čo by si momentálne vyhekoval? To je jedno či black hacking alebo white hacking, ale závodná otázka, čomu by si venoval energiu a zdroje na vyhekovanie čohokoľvek. Co, teraz sa vrátime k tomu záhradkárstvu. <laughs> Čo by si v záhradkárstve chcel, uh, chcel vyhakovať? Farmbot? Uh, yes, ja teda naozaj veľmi, veľmi veľa času trávim v, v mojej záhrade. Je to tým, že väčšinu času robím s vecami, ktoré sú veľmi také abstraktné a výsledky mojej práce prichádzajú po týždňoch, mesiacoch a rokoch. Tak ja mám obrovskú radosť z toho, keď môžem robiť niečo rukami, kde hodinu niečo urobím a ten, ako, tá fotka pred a po je úplne iná. Zároveň si myslím, že v tom takom, že, že, aj hobby zahradkárstvo je také obrovské množstvo vecí, ktoré sa dajú robiť od plánovania záhrady cez údržbu záhrady v rôznych farmboti, ale akoby nejaká analýza toho, že vlhkosť, hnojiva, svetlo, jedno s druhým stretím a celé sa to dá robiť biospôsobom, že ja neviem, už dneska sú také mm, tie boty, ktoré, že nemusíš uh, nejaké herbicidy používať na burinu, ale príde lejzrom, to vypáli. alebo také tie slízniaky, čo máme všetci na zahradách, tak ako nemusíme to uh, takými tými modrými granulkami zabíjať, ktoré, ktoré zabíjajú aj rôzne iné živočišné druhy, ktoré ale vôbec nie sú škodlivé, tak ako vie to normálne, že vizuálne tam identifikovať a vie to vykilovať iba tie nesprávne veci, ktoré tam nechceme a je to oveľa viacej bioveko, čo je strašne cool. A... Máš nejaké výborné fičurky technologické v tvojej záhrade? Pri tvojom záhradničení? A zatiaľ tam mám akurát tak závalahu, ktorá mm -hmm. a aby som tam nemusel 3 hodiny, lebo tá záhrada je taká, že, že keď, keď som to ešte, kým som tú závlahu nemal, tak som tak 3 hodiny tam strávil polievaním z hadice, takže teraz sa toto udeje v noci automaticky, tak to je taká hlavná feature, ktorú tam. Ale tam táto oblasť sa ti zdá, že by sa dala veľmi, veľmi zlepšiť My a vyhekovať. Myslím si, že tam je toho strašne veľa, ale teda to je také prvé, čo ma napadlo, ale tých... Tých, tých oblastí je veľa, aj? ako napríklad manželka, moje manželka je zubárka a ona má momentálne teda, ona má taký startup, ktorý vlastne robí, je to taký domáci zubár pre, pre deti, respektíve pre rodičov tých detí. A je to práve o tom, že väčšina tých zásahov zubára alebo diagnostiky a zásahov zubára má smysel práve, kým ešte nemáš trvalé zuby. Hej, a toto si veľa ľudí neuvedomuje, hej, že, že alebo taký všeobecný uh, pohľad na Slovensku je, že však tie mliečné zuby vypadnú a potom ako tie trvalé, ale práve to je to zdravie toho, toho detského chrupu je niečo, čo potom identifikuje uh, alebo nastavuje celú, celé to zdravie tých zubov do budúcna. A to je niečo, čo ja som vôbec nevedel, ja teda zuber nie som, ale teda iba tu papagájujem to, čo ona ako odborníčka v tejto oblasti mi povedala. A ona vlastne robí na, na aplikácii, ktorú, ktorá vlastne ti vie robiť takú domácu diagnostiku, hmm. kde povieš, dobre, tak dieťa má 3 roky. Uh, urobíš niekoľko fotiek uh, toho chrupu a ono ti to povie napríklad, že dobre, že tento zub je v nesprávnej pozícii, alebo tento mm -hmm. zub už narastol, ale nenarastol ešte tento, choďte k zubárovi, pretože to môže robiť takéto problémy v budúcnosti. Hej? A teraz ono ti to samozrejme neurobi ten, ten zákrok, tú liečbu doma, ale vie ti to povedať, že choď teraz k zubárovi, uh, pretože ti to pomôže, pokiaľ to urobíš teraz. A nebudeš možno potom musieť nosiť strojček na zuby a podobne. Ušetrí ti to veľa peniazí hej. a veľa bolesti. Alebo ho môžeš uh, nosiť mm -hmm. oveľa skôr a oveľa kratšie. Mm -hmm. Áno. Toto je celkom geniálne. Hej, a, a, ďakujem. A uh, myslím si, že je toľko veľa oblastí, kde tá, uh, to strojové učenie... Uh, urobiť takú veľkú zmenu v tom, ako fungujeme, že si to ani nevieme predstaviť. Ja teraz vnímam, že sú takí uh, strašní načenci a potom sú takí hejteri, ktorí, že á, že to je úplná blbosť a šerujú si iba také tie screenshoty toho, ako, ako, GPT napríklad na niečom zlyhalo, alebo ako mm -hmm. Midjourney nevie kresliť prsty a, všet, a, a títo ľudia sa na tom smejú, že ako je to sprosté ale ako technológia sa nedá odvinájsť. Mm. Aj ako technológia ide iba dopredu. Do a ja si práve skôr myslím, že, že keď sa o nejakých 10-20 rokov pozrieme na niektoré predpovede, o ktorých sa dnes rozprávame, tak možno, že budeme prekvapení, že aké málo ambiciozne a málo vizionárske tie naše predstavy boli. Ako, niektoré sa možno trafia, niektoré budú úplne mimo a budú mnohé veci, ktoré zmenia náš uh, život uh, a dneska si ich nevieme ani predstaviť. A ešte to nie je ani zapísané v nejakom dobrom sci-fi. Možno. Áno. Veľa, veľa z toho. A ešte sa našich hostí taktiež pýtame, aký by dali taký bezpečnostný balíček ako radu pre bežných užívateľov internetu v dnešnej dobe. Čo by mal taký bežný užívateľ internetu? Alebo čo by si poradil svojim kamarátom, svojim kamarátkam? Mm -hmm. Toto používajte, toto je nejaký komunikačný protokol a bezpečnostný protokol na Jasné. fungovanie v dnešnej dobe. Taký, také, taká základná bezpečnostná hygiena určite v prvom rade používať uh, na svoje konta druhý faktor, aj druhý faktor prihlásenia a ideálne používať hardverový token uh, na FIDO 2 štandarde, to, to je najlepšia uh, možnosť toho, čo viete urobiť. Druhá najlepšia je používať uh, jednorázové kódy, také, tie, že time base, že každých 30 sekúnd uh, iné číslo tam nabehne nepoužívať sms ako druhý faktor, to nie je bezpečné. Toto zároveň je podľa mňa ešte dôležitejšie ako všetky tie odporúčania s heslami. A čo sa týka HCL, používajte nejaké náhodne vygenerované hesla, ktoré si nemusíte pamätať, nech si ich sa vás pamätá password manager. Zároveň teda používajte password manager. Tým, že používajte všade náhodne vygenerované hesla, hovorím aj to, že nerecyklujte hesla, pretože veľmi Často sa tie hacky robia tak, že uh, niekde líkol nejaký zoznam vyhekovaných hesiel a ak ja používam to isté heslo na viacerých uh, účtoch, tak niekto si len to heslo prečíta a použije ho niekde inde. Čiže to je na takú akože, bezpečnostnú hygienu na mm, počítači alebo teda na online účtoch. Čo sa týka komunikácie, tak uh, šifrujte. Signál už dneska aplikácia Signál prešla pomerne do mainstreamu. pokiaľ používate kryptomeny, čo už je teda veľmi taká aj v bežnej verejnosti čoraz viac dôležitejšia téma, tak majte tie kryptomeny u seba, že keď nemáte ten privátny kľúč, tak to nie sú vaše kryptomeny, ak to máte na burze, patria tie kryptomeny v burze a vy si len myslíte, že patria vám. A ak ich máte u seba, tak ich majte na nejaké hardverovej peňaženke, napríklad Trezor je dobrá voľba. Perfektne. Ďakujem veľmi pekne za takúto školu bezpečnosti v pár minútach, veľmi dobre. Takže toto bol s nami v štúdiu Tomáš Zaďko, ďakujem veľmi pekne, že si prišiel a porozprával nám o svojej minulosti aj o súčasnosti a možno sa vidíme niekedy v budúcnosti. Ďakujeme. Ďakujem pekne za pozvanie do podcastu. Váš podcast mám veľmi rád, úplne som s veľkou chuťou sa tu s vami porozprával a teraz môžeme ísť na ten piknik, kde sa v tom ďalších 8 hodín budeme rozprávať off The Record. Perfektne, <todate> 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 ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne všetkým, ktorí nás počúvali. Dovidenia. Počúvali ste podcast Lokál ktorý vám prináša spoločnosť Sojtro a Dohradové centrum digitálnej bezpečnosti Vojtsok.